Miniam boli 2, miniam 3 diamanty. Jasné? Čo dostaneme? Diváci, poďte, čo dostaneme? No, korunky. A ideme si dať korunku. Už tu máme. Taký pánsky pán Amerika a ideme. Váš pendliny, ideme na campaign. Zahráme si. Okay. Zahráme si. S tou hrou. Takže, Jožko nám tu umrel. No, vidíme. No, kartu má Jožko. Ideme si skeleton. Money boy. Samo vidíte, čo to je? To znamená iba také, že... Aha, ja to som vybral s vrtuľničkom. No, čo si našiel? Mne to nevadí, iba že sa Janko vybral s vrtuľničkom, lebo to bol môj kamarát. Ideme hrať. Co? Ej. Bože, Ježiš. Nie. Prosím? Jej! Bum, pis. Čo je, jaký slepý. Vidíte? Ja. Ježiš, Janko, ja si reloadujem. I am a money boy. Nemá ani ďaleka. Nie. Snažil sa zabiť, netrafil. Inak ja som ho mal. Čo? Počujte to? Som ho nechcel byť. Ja som na vecku.
nevedel doteraz zabiť bossa. Stal sa zázrak. 3 hviezdy. No môj ci Bože. Čo? Samozrejme. Zahráme si ešte. Daj si budem na boje, keď koho zabijem. Aspoň mal by. Heko? No, toľko. Heko. 20? To Janko, tvoja práca. Prečo Janko, ale si nemôžem ide náboje. Janko? Janko? No. Som na rotačku. Traja to je jaké? Ešte nezmýšľam. Jo, dobre, takže ďakujem za pozretie videa. Prepáčte, že som nekomentoval, musel som sa venovať hre, snažil som sa komentovať, niečo som sa tam šepkal, ale čus. Vidíme sa
No, vidíme sa pri ďalšom videu. Ešte raz pozrite môjho Killer Kinga a vidíme sa pri ďalšom videu. A ďalšie video bude zajtra a vám hovorím, že do zajtrajška, že vám dám video, až keď budem mať otvorené ďalšie zviera. Možno to bude niečo dobré, nie mačka. Čau, preliednite z môjho Kinga. Dovidenia pri ďalšom videu.